čo je? Pozri sa, Fidži, to je kako. Toto není možné, toto je psie kako. Toto čo má znamená, to čo už ako na tom Slovensku, tak ja v nových lodičkách za 3 litre vstúpim do kaka. Toto už nemá úroveň, fakt, ako to je jaké nechutné ihrisko. Fuj. Vás som tu ešte nevidela, vy ste tu noví však. Samko, poď si aj ty cucnúť. Lebo my sem chodíme každý deň. Ja tu všetkých poznám. To fakt? Ja vám sa tu jak býva? No. Lebo teda ako my sme tu 2 týždne a ja vám poviem, ja si tu vôbec neviem zvyknúť. A nebývate v noci Smedna? No, bývam. A potom idete na záchod tak 2-3 krát. 3. No, tak to je potom jasné. Čo? Máte geopatogénnu zónu. Ježiši, kde? Doma pod postelou, Miláni. No, tak to nemám, lebo ja som vysávala. Ale geopatogénnu zónu nie je vidno, Milánik. Ja vám to ukážem, predvediem. Teda, ak máte záujem, nechcem byť nejak... No tak... Hej, môžem? No, tak pozrite sa. Dobrá geopatogénna zóna. Zlá geopatogénna zóna, vidíte? Vidím. Dobrá geopatogénna zóna. A zlá geopatogénna zóna.